Dom umenia v Piešťanoch predstavuje jednu z najzachovalejších pamiatok modernej architektúry na Slovensku. Bol navrhnutý architektom Ferdinandom Milučkým, veľmi významným slovenským moderným tvorcom. Táto stavba je vlastne jednou z najvýznamnejších pamiatok modernej architektúry, ktorú na Slovensku máme. Budova Domu umenia je stále veľmi navštevovaná a populárna a čoraz viac ľudí sem prichádza kvôli jej architektúre. Budova sa dokonca v roku 2022 stala národnou kultúrnou pamiatkou. Otcom myšlienky výstavby a Domu umenia v Piešťanoch bol národný umelec profesor Eugen Suchoň. Jeho myšlienku vypočul a veľmi rýchlo si osvojil vtedajší minister kultúry pán Miroslav Válek a po ňom pán doktor Ladislav Mokrý, generálny riaditeľ Slovenskej filharmonie. No a keď títo traja páni sa zamysleli, tak bolo treba toho veľmi dôležitého, ak nie aj toho najdôležitejšieho, ktorý vlastne pripravil projekt so svojím tímom a zrealizoval architektonický návrh. Čiže architekt, ktorý vytvoril toto umelecké dielo, bol inžinier-architekt Ferdinand Milučky. Jeho architektonický rukopis spočíva v tom, že používal veľmi často také dve veľmi masívne a pevné steny, ktoré vymedzovali priestor v jednom smere. A potom v tom smere, ktorý je na ňo kolmý, je priestor úplne voľný a interiér a exteriér sa úplne prepájajú. To je vlastne vidno aj v Dome umenia, kedy tie dve masívne steny sú ešte podporené materialitou, sú vlastne obložené takými bledými kachlicami a ešte vykrojené smerom k vstupu a podporené vlastne ešte veľkým schodiskom, ktoré mierí do otvoreného priestoru pred Domom umenia a vlastne láka návštevníkov do foaje. Typickým prvkom modernistických stavieb je tzv. Pohľadový betón. Je to typ konštrukcie, ktorý vzniká otlačaním debnenia priamo do betónu, ktorý sa do ňoho vylieva. Tým pádom konštrukcie sú úplne odhalené na svoju dreň, neskrývajú sa za žiadny typ omietky alebo fasády. Sú tým pádom veľmi pravdivé vo svojej podstate. V Dome umenia je pohľadový betón využitý na vnútorných a vonkajších konštrukciách, ale aj na priečeli. Ferdinand Milučky pochádzal z vidieckého prostredia. Narodil sa v Rajci, mal veľký vzťah k remeslu. Jeho otec bol klampiarom a dokonca samotný Milučky aj počas štúdií sa venoval výskumu ľudovej architektúry. Napriek tomu, že jeho stavby sú vo väčšine prípadov veľmi mohutné, sú betónové, sú jednoducho postavené v štýle architektonického modernizmu, stále vo svojej tvorbe odkazoval na ľudové tradície. Či už vo forme rôznych odkazov na striežky dreveníc alebo drevené konštrukcie, prípadne farebnosťou odkazoval na pôvodné ľudové staviteľstvo. Keď príde návštevník do Domu umenia, tak temer každý si hneď všimne, že my sme vlastne kompletný koncertný dom. Je to koncertná sieň, ktorá bola vytvorená pre účely Slovenskej filharmonie. Tá sála Domu umenia rovnako drží tú logiku tých dvoch stien, ktoré sú obložené kachlicami. Nie sú to už tie isté, ktoré sú vonku, ale ten koncept je vlastne dodržaný. A celková kapacita sály je 630 miest. V sále sa nachádza aj balkónik, ktorý ale nebol určený pre významných návštevníkov, ale keďže sme v Piešťanoch, bolo to miesto pre handicapovaných ľudí, ktorí prichádzajú do sály. Sú tam vlastne aj prispôsobené stoliky a budova má vlastne aj bezbariérový vstup.
Keďže táto budova bola postavená pre Slovenskú filharmóniu, tak obsahuje javiskovú techniku a vybavenie, ktoré sú veľmi profesionálne na také malé mesto, ako sú Piešťany. Je tu veľký priestor orchestriska, ktoré sa zapúšťa smerom do zeme. Treba si predstaviť, že táto plocha sa týmito hydraulickými motormi vlastne zníži dolu a dostaneme sa do priestoru, ktorý je krásne obložený drevom. Jeden kúzelný priestor je práve foaje, hneď pri sneku, a poviem vám pre mňa jednu neuveriteľne potešujúcu skutočnosť, lebo naozaj pracujem tu s mojimi kolegami veľa, veľa rokov a my sme zrazu objavili po veľa rokoch jeden krásny priestor koncertný, a to je práve priestor pod veľkoplošným dielom Symfónia o človeku od Jozefa Bubáka, a pod týmto dielom Slovenský komorný orchester, tí slávni Varchalovci, odviedli prvý koncert a majster Evald Dánel prehlásil, že inde v Dome umenia, pokiaľ nebude koncertovať, muzicírovať s orgánom alebo s klavírom, inde už koncertovať nechce. Toto je priestor horného foaje, ktorému dominuje jednak obrovské svietidlo, ktoré je vlastne takou deriváciou tých jednoduchých žiaroviek, ktoré sa nachádzajú na spodnom podlaží. A je to veľmi pôsobivá až taká chrbtica tejto stavby. No a tomuto priestoru dominuje obrovská veľkoformátová malba názvom Symfónia o človeku od Jozefa Bubáka. Toto dielo, rovnako aj ako to vonkajšie dielo od Emila Venkova s názvom Óda na radosť, ktoré sa nachádza pred budovou, bolo vytvorené v rámci tzv. Percent pre umenie, alebo teda hlavy 5, kedy každá stavba verejného charakteru za socializmu musela pár percent zo svojho rozpočtu venovať na umelecké diela. Toto dielo, Symfónia o človeku, je dosť farebné. Architekt si tu pôvodne predstavoval trošku iné dielo, možno trošku umiernenejšie. Veľmi často on spolupracoval s Galandovcami, takže je pravdepodobné, že tu malo byť nejaké takéto dielo, a toto dielo od Bubáka tu bolo osadené až neskôr. Na tom obraze sú zobrazení reálni umelci slovenského baletu. Architekt si viac menej v interiéri vystačil s niekoľkými farbami a materiálmi, ktoré tu využíva. Je to jednak rumelková červená, ktorá sa objavuje na strope a na mobiliári. Potom je to biela vo forme kachlíc, ktoré vlastne prechádzajú z interiéru do exteriéru a tvoria vlastne vymedzenie tých dvoch mohutných stien. A potom je to čierna, ktorá sa nachádza vo foaje vo forme takej gumovej peňaštekovej podlahy, ktorá je tu vlastne úplne pôvodná. V priestoroch Domu umenia sa realizujú 4 medzinárodné festivaly. Môžete prísť ako návštevníci a zažiť druhý najstarší hudobný festival na Slovensku, to je Music Festival Piešťany. Môžete zažiť orgánové dni v Piešťanoch, môžete zažiť medzinárodný filmový festival Cinematic a môžete prísť a byť súčasťou Československého festivalu Piešťanské randevu. To sú 4 festivalové aktivity, ktoré sa realizujú počas dramaturgického roka. Toto je priestor takého panoramatického bufetu alebo snack baru, a pôvodne ho tvorili teda stoliky trošku vyššie, okolo ktorých sa stálo. Nad nimi sú také tubusové svietidlá s nádherným výhľadom na váh, ktorý sa teda mení tak, ako sa mení príroda.
Zaujímavé je, že súčasťou návrhu budovy bol teda aj mobiliár, a to nie len kresla alebo stoly, ale napríklad aj tie hlinené kvetinače, ktoré sa tu nachádzajú. Máme tu A časť, teda časť pre verejnosť, potom máte sálu a javisko a za javiskom máte tu B časť, čiže to je priestor pre účinkujúcich a pre pracovníkov domu umenia, to je takéto zázemie. Sme vlastne v zadnom trakte budovy, kde sa nachádzajú administratívne priestory a priestory pre umelcov. A sú tu vlastne také priebežné balkóny zo zadnej strany, vlastne tej severnej. Toto je priestor takej baletnej sály s horným osvetlením a takou galériou, ktorá slúži na bezprostredné rozohriatie umeleckých súborov pred tým, ako výjdu na pódium. Nie sú tu zrkadlá, takže nie je to úplne na nácvik. V tomto priestore je vidno, že aj keď sem bežne nechodia návštevníci, je rovnako prepracovaný a dodržiava koncept celej budovy. To len ukazuje, ako veľmi si dal architekt záležať na každom detaile tejto stavby, dokonca aj na tom, ktorý nie je vidno. Bol to jeden naozaj vizionársky človek, bol to človek veľmi prísny, bol to človek, ktorý dokázal vybaviť v svojej reálnej etape života, dokázal vybaviť finančné prostriedky, všetky súvislosti, ktoré jednoducho potrebovala realizácia takéhoto veľkého diela. Veľmi veril svojim myšlienkám, dokonca s nasadením vlastného zdravia prišiel a obhájil objekt, ktorý stojí vedľa domu umenia. Toto je pôvodný označovací prvok domu umenia, tzv. Signálny objekt, ktorý niesol informačné údaje o budove. Boli tu vlastne písmená, ktoré boli nabité v tej nerezovej konštrukcii. Je jeden príbeh, ktorý mi hovorila pani Julia Kunovská o tomto objekte. Za socializmu architekti fungovali v kolektívnych projektových ústavoch a nebolo úplne žiaduce, aby sa jednotliví autori budov nejak veľmi prezentovali ako jednotlivci. Milučky však pri svojich stavbách využíval to, že niesli jeho meno. Vlastne aj pri krematóriu je tabulka s jeho menom. A aj na tomto objekte boli teda informačné údaje o budove vrátane jeho mena. V jeden moment však pánovi architektovi Milučkému volali z Piešťan, že to, čo si dovolil, je nehanebné a jeho meno nemôže byť na takomto piedestáli. A že teda pred týmto objektom stojí bager, ktorý ho ide zbúrať, pretože to tu predsa nemôže byť. On prišiel z Bratislavy ešte so zlomenou nohou a ako keby vlastným telom sa snažil ubrániť ten objekt, čo sa mu aj podarilo. A ten objekt tu stál, no vplyvom toho, že verejnosť nebola vlastne naklonená k týmto stavbám, tak čelilo vandalizmu a tie písmená sa vlastne neskôr vylámali a dá sa povedať, že Milučky to ubránil pred tým režimom, ale potom pred tými náladami spoločnosti to až tak úplne neubránil. Takže jeho profesionalita, oddanosť a tvrdohlavosť bola skutočne bezmedzná, by som povedala, ale v dobrom zmysle slova to hovorím. A veľmi mi bolo sympatické, my sme sa s ním naozaj stretávali, keď sme mávali divadelné prázdniny, tak vždy počas divadelných prázdnin u nás sú otvorené priestory výstavné, aby predsa len je, Piešťany sú kúpeľné mesto, prichádzajú kúpeľní hostia, takže nemôžeme mať celkom zatvorené brány domu umenia a teda zrazu prišiel nenápadný človek, dokonca niekedy v športovom odeve, s ruksakom na pleciach, popozeral priestory, dohodol sa so strážnikom výstavy,
predstavy, že vyjde na prvé poschodie, na druhé, poobzeral veci a odišiel. A na konci divadelných prázdnin zazvonil nám v kancelárii telefon a sme teda počuli prísny hlas. Ja sa s vami budem teda prísne rozprávať, vy ste toto urobili, tamto urobili, tak toto nemôže byť. A vedeli sme, že na druhej strane linky je majster Milučky. Dohodli sme si stretnutie, prišiel skoro ráno, odchádzal neskoro popoludní a my sme skutočne prešli celú budovu a on nám vysvetloval, kde sme čo zle opravili, dobre opravili. Jednoducho bol, kontroloval si svoju budovu, veril svojmu umeleckému dielu. Diskusie boli niekedy až úsmevné, lebo som sa mu snažila vysvetliť, viete majstre, ale toto je umelecké dielo, ktoré nie je typu sochy alebo obrazu. My tu žijeme, tak niektoré veci sme možno trošku zmenili, čo teda nemal veľmi rád, ale keď ste mu vysvetlili a určitý argument predostreli, tak dokázal ho pochopiť. Toto je pôvodný salónik pre riaditeľa filharmonie, ktorý tu prijímal návštevy. Salónik bol zariadený pôvodným mobiliárom a mal koberec a vlastne tiež také tubusové svietidlo. A v priebehu času bol tento priestor zmenený na minigalériu a pracujeme na jej premene na expozíciu venovanú architektúre tejto stavby a architektovi Milučkému. Tak samozrejme ďakujem autorom, ďakujem tým piatim dobrým anielom, ktorí tomu domu umenia historicky pomohli. Ďakujem mladým architektom, ktorí nás doviedli do cieľa, že sme dneska skutočne národnou kultúrnou pamiatkou. A ďakujem mojim kolegom, všetkým, s ktorými vlastne Dom umenia sa snažíme posúvať, snažíme sa, aby bol vkusne upravený a snažíme sa byť verný Domu umenia. Týmto všetkým patrí moja neskutočná vďaka.